Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 16. júla 1969 poprvýkrát zaburácali motory najsilnejšieho človekom vyrobeného stroja, rakety Saturn V. Vyniesla Apollo 11 na obežnú dráhu Zeme, kde započalo svoju misiu k mesiacu s tromi astronautmi na palube, Neil Armstrong, Buzz Aldrin a Michael Collins. Udalosť sledovalo z Kennedyho vesmírneho centra množstvo ľudí a najmä kamier, ktoré vysielali živé obrázky do celého sveta. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Orol pristál. Práve tento rok si dňa 20. júla pripomenieme 50. výročie pristátia lunárneho modulu Eagle a prvého človeka na mesiaci Neila Armstronga, ktorý sa nezmazateľným písmom zapísal do dejín ľudstva a zanechal svoje otlačky v mesačnom prachu. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. A zdá neexistuje človek, ktorý by nepoznal pamätnú vetu Neila Armstronga potom, ako prvýkrát vkročil na povrch mesiaca. Napriek studenej vojne, chladu vesmíru a obrovskej vzdialenosti od domova, troch hrdinov hral pocit neskutočnej hrdosti a pocit úspechu, ktorý dokázali. Na názor, akým spôsobom ovplyvnilo pristátie na mesiaci ľudstvo a kam sme sa za 50 rokov technického pokroku dostali, sme sa pýtali profesora katedry leteckej dopravy a inštruktora lietania Žilinskej univerzity, profesora Antonína Kazdu. Pristátie na mesiaci bola fantastická záležitosť a všetci sme boli prilepení na čierno-bielých televízoroch. Vnímal som to, že tí Američania, ktorí vystúpili na mesiac, to neurobili len pre Ameriku, ale urobili to pre celé ľudstvo. Počas pristátia lunárneho modulu a jeho zostupu na mesačný povrch sa objavil problém na počítači palubnom a bol zahltený a preto museli odpojiť nejaké funkcie. Treba si uvedomiť, že každý, kto má dneska vo vrecku smartfón, tak má miliónkrát väčšiu výpočtovú kapacitu, ako bol vtedy palubný počítač. Teda vnímam to tak, že tá technológia sa posunula ohromným spôsobom dopredu a je otázne, či sme sa posunuli tiež ako ľudstvo. Asi by sme mali pridať v iných oblastiach, nielen v tej technológii.